dneska tu na námestí pred kultúrnym domom už tradične niekoľko rokoch máme adventný venec a dneska sme zasvetili prvú adventnú sviecu. A ja som rád, že tu prišlo veľa ľudí, lebo tento predvianočný čas v podstate začína a naplňa sa tak týmto prvým adventným dňom a ja verím, že aj tí ľudia, ktorí sú tu, ale aj ktorí sú tu není, že tento adventný čas tak utišia ten zhon života, ale aj vstúpia do seba, že sú k sebe láskavejší, že sú priateľskejší, že pomáhajú jeden druhému, najmä silnejší, slabším. Nech nám v dňoch adventu pripomínajú Ježiša Krista, ktorý chce osvietiť každého človeka. A keď budeme každú nedeľu zapalovať nové svetlo, daj, aby sme tak rástli aj v láske ku Kristu. Priprav naše srdcia na slávnosť jeho narodenia a daj, aby sme raz videli ho z tváre do tváre. A ja verím, že aj dneska tak, ako tá atmosféra je, že keď tu budeme stáť a pôjdeme okolo, keď sa zasvieti posledná štvrtá adventná svieca a budeme už tesne pred Vianocami, že si povieme, že ten mesiac, ktorý sme prežili, alebo tie 4 týždne, ktoré sme tu prežili, zás sme boli lepší, milší a oplatilo sa zamyslieť nad sviatkami Vianoc, nad zmyslom sviatku Vianoc, že Vianoce je aj symbol toho narodenia Ježiša Krista, ale aj symbol takej láskavosti, vďačnosti a jeden druhému. A krásne sa to darí, to vždy cítim, že tá atmosféra, či keď ľudia chodia k nám na radnicu, alebo tu ich stretávame, je taká srdečnejšia, uvoľnenejšia. A ja prajem, že aby takáto atmosféra tu dlho vydržala v Kraste, nielen tieto 4 týždne, ale ešte aj ďaleko po Vianociach.